Čaute, toto som ja, Katie. A dneska urobíme stoličku pre LPS. Takže potrebujeme papier, nožničky a nejakú pastelku. Takže prvé si zoberieme papier, aj nožničky. Ostrichneme trošku papiera. Môže to byť dlho. Ja nerobím, môže to byť takýto, len ja nie som taký dlhý. Zoberiete, takto si ho dáte. Takto. Ľavú stranu takto dáte dopravu. Rozločíme. Potom pravú stranu dáme na ľavú. Otočíme to. A zoberieme si pastelku a nafarbíme to. Takto. Len ešte viacej budeme, lebo ako si viacej farby, tak to nevadí. Môže to byť takto, potom to takto dáte a potom to dáš takto a tu má ešte raz takto, to dám, ak to bolo silné. Potom takto dáme ten stôl a tu máte stôl. Ja som ešte urobila ešte dva a vám ukážem. Urobila hnedý, rúžový a modrý, to je všetko, čo som urobila. Teraz dáme toto preč a teraz ukážeme niečo iné. Čau, viete, že som Kate a teraz urobíme, jak sa robiť papier a že ako matematike, knihy a angličtinu a slovenčinu a také. Aj češtinu a také. Tak poďme na to. Takže potrebujeme papier a môže to byť papier, nožničky a potom nejaké pero. Takže pero.